tam my sme mali detstvo vyslovene futbalové. Bývali sme v Petržalke a mali sme tam len okolo nás bolo 3-4 lúky, kde od rána ceste, a keď boli školské prázdniny, od rána do večera, nič iné sa tam nerobilo, len sa hralo futbal. Na môj vzor bol Laco Kačany. Tak nesmierne sa mi páčil Laco Kačany, vyslovene inteligentný futbalista, krásne hlavičky, dobrý, veľmi dobrý a slušný. Tak ja za celú kariéru futbalovú som nedostal žltú kartu. Len červenú. Len červenú, ale tak to nebola spravodlivá červená karta. Takže ľavé krídlo, v tom čase hral ľavé krídlo v Červenej hviezde Milanko Dolínsky, tak to bol on môj taký aj vzor. Ľavé krídlo teda odhrával tam za mužov a ja za žiačikov. Tak môj najväčší teda asi je to víťazstvo pohári, víťazov pohárov proti Barcelone v 69. kde som aj strelil gól, teda dá sa povedať víťazný, sme vyhrali 3-2 so slavnou Barcelonou, takže taký no, najväčší úspech asi. A potom v 70. som sa zúčastnil majstrovstie sveta vo futbale v Mexiku. Môžem hovoriť ty. No ja to isté v tom 69. Že sme porazili Barcelonu 3-2, tak to bol jeden, ja si myslím, že to je najväčší úspech vôbec môj. To vo svete je málo takých športovcov, že dvojičky, u nás tí Hošonerovci tiež dvojičky, takže je málo športovcov, dvaja teda, aby vynikali v nejakom športe. Ja vidím, že tí, momentálne tí športovci dá gól a ukáže srdiečko, ale oni to srdiečko nemajú pre nás. Neverím tomu. To brat trénoval žiačikov a keď mi otecko hovoril tomu, vieš, kto to je? To je Čapkovič, ktorý vyhral pohár, víťazov pohárov. Že nie. Im to nič nehovorí. No, vesty, deti, počítače a to je všetko. My keď sme hrali medzi sebou, my sme sa kopali, aké by sme boli najväčší nepriateľ. A po zápase sme sa postískali, bolo všetko v poriadku. Len to musí byť aj teraz. Tie deti sú trošku také, čo ja viem, také fajnovejšie. Takže musí aj ich viesť rodičia k tomu. A tie deti hovorí, musia mať aj srdiečko. A nezlomnú vôľu, no, vôľu sa dá prekonať všetko.